Čaute, vítam vás pri novom videu. Dneska to bude renovácia prednej nápravy. Už ju nemôžem ukázať, pretože už som popredu, ako je to video, čo vydám. Čiže ja som len spravil úvod, lebo som zabudol natočiť. Čiže čaute. No, dali sme si tento blatník dole. Teraz teda dávam blatníky dole, skôr povedané. Takže túto druhú stranu. Dali sme tento záves dole. Takto. Z toho sme utrhli asi tak 3 šroby, ale to je dobré. A teraz dáme tie blatníky dole, vyrovnáme túto blatník, potom rozoberieme buď vrch alebo spodok. Pozerali sme tie nové čapy. Nie sú dobré. Pretože tento starý má 20 mm, tento kužel, tento má len 19, čiže nevyplatí sa šetriť na tom, bohužiaľ. Stáli ma 3 €, hej, čiže asi som nemohol to nič čakať, ale na Majora budú stále dobré, čiže aspoň do náhrady, ale tak na títo staré, oni sú dobré, som dal nové gumičky aspoň. Lebo tak ako spoznať čap, či je dobrý, hej, do bokov nič, hore nič, čiže ako do bokov takto môžem mať, to je prakticky jedno, keď som nahadzoval tiež nové, mali už potom, že to je na dve veci, ale keď sa vymenia takto pekne gumičky, toto je z toho nového, aha, tak je to ako nové, čiže paráda, ako hej, ja som sa poučil na tých čapoch, netreba šetriť, nevadí, ako mi to nevadí, pozrite, že som ešte objednal, to sú tí manžety, to som objednal, ja že však to bude rovnaké, nie, však Major 30, však to bude rovnaké, no, houby. Potom som si musel ísť kúpiť títo. Čiže nevadí, no. Učíme sa novým traktorom proste. Nedá sa to inak povedať. Ešte gumy pôjdu dopredu nové, tu sú 6,5, pôjdu tam 7,5. A ešte pôjdeme ten spodek rozebrať. Ale v nápravi není vôľa. Ešte si pamätám kedysi, keď sme na tom chodili, tak toto koleso robilo no, do bokov. Čiže tam muselo byť niečo vyšľahané, ale už mi to nerobí. Čiže buď to opravil, alebo neviem. Ale inak je to parádne. Takže pokračujeme. Táto išlo zatiaľ obrúsiť hentom túto páku riadenia a dáme na to nové. Postup bude jednoduchý. Nahreje sa toto zase a pekne sa to tam šmarí. Takže ja vás vítam pri pokračovaní. Vy ste dokúkali teraz nejaký úsek videa, ako sme dokončovali tieto horajšky. A my sme teraz už, ľavá strana je hotová. Ideme vám zdokumentovať pravú stranu. Na ľavej sme si to nacvičili, na pravej to ideme urobiť. Teda skôr natočiť. Takže takto. Prečo to natáčam 2 dní? Potom tento šrob nám tu nešiel povoliť. Nešiel nám ani s touto veľkou povoliť, čo tu máme túto vrtačku. Čiže museli sme to nahriať a už išiel povoliť, čiže už je to dobré. Už sme ho povolili a túto stranu sme už spravili. Tak toto už je aj pripravené na striekanie, tu sú nové tieto, ale inak je toto tu všetko bez vôle. Hej, takto, nič. Tuto pôjde aj nová krytka ešte. Tuto sa nám to hýbe v tomto celej, v tejto celej nohe. V týchto 2 šroboch, ktoré sa tiež musia pritiahnuť. A tuto sa budú meniť zase tieto manžety a sa to tu pripraví na to striekanie. Keďže sme spravili toto, sa tu privárilo tento predok. To sa tu spravilo takto na novo, keď tu bola tá vaňa prasknutá. A ešte sa tu dal tento hák originál. To sa takto privárilo, nemôže sa to za to ťahať, lebo však je to tam len tak pobodované. Lebo tam je to stále prasknuté, čiže to bude na hovno. No a teraz čo spravíme, tak povolíme zase týchto 5 šrobov. Dá sa toto dole, no najskôr sa dá koleso dole. Nech na to nemáme váhu, dá sa potom týchto 5 dole a sa to povyčisťuje.
a bude to hotové. Aj tú spojovaciu tyč vzadu sme dali dole, nech sa to ľahšie točí aj rozoberá. Čiže tu nie je nič ťažké. A len sa tu potom nahodia tí manžety, to si natočím potom, ako sa to robí. Takto si to treba pekne povyčisťovať. Hej, tuto žiadna vôľa není, to je našťastie dobré. Tuto bol ten starý okrúžok. A ako nové treba tento, takýto. Je to plastový a na to sa vlastne navleče táto guma. Vyzerá to asi takto nejako. Nič zložité. A to je všetko vlastne, jak sa to tu dáva, nič zložité, nič ťažké. Padlo mi už dáme len sem náboj s kolesom a to je všetko a uvidíme sa teda, až keď sa to začne lakovať. Toto bude už asi 4. diel alebo 3, neviem, asi 3 skôr. Čiže to je všetko a zatiaľ čaute.